Čaute. Vítam vás pri prvom videu novej série, počas ktorej budem otvárať všetky hobby boxíky ročníka 25-26 a zároveň hantiť ruky karty Dalibora Dvorského. Začnem až najčerstvejšou novinkou, teda OPC 25-26 a pokračovať budem stále, keď vyjde nejaký nový boxík. The Cup sa ešte uvidí. Možno keď sa podarí vyťahnuť nejaká one of one, tak potom si otvoríme aj The Cup nového ročníka. A ako som spomínal, hlavný cieľ tejto otváračky alebo otvárania každého boxíka je zozbierať si čo najviac ruky kariet Dalibora Dvorského. V tomto boxe má Dalibor len 3 karty, no lepšie povedať 3 typy kariet, lebo každá samozrejme má svoju paralelku, limity, čiže chcel by som, alebo dúfam, že nájdeme aspoň jednu z nich. Buď tú klasickú marky ruky, ktorá má limity až do one of one, čiže ak by bola červené ohraničenie a vzadu by bola taká čistá. Potom má rainbow paralelky a ešte má tu retro kartičky. Tak uvidím, čo sa podarí. Krátke info, alebo zopár viedok produkty, ktorý si budeme dnes otvárať. Klasika OPC, najstarší produkt, jeden z najstarších produktov, čo sa týka hokejových kariet. Taký lacnejší produktík. Teším sa na OPC Platinum, ktoré prídu. V tomto boxíku bude 18 balíkov, v každom 10 kariet. Garantovaný hitík alebo hit je Red Border paralelka plus jeden taký väčší hit. 3x OPC Premier, to sú také pochromované, ktoré nám ukážu približne ako to bude vyzerať OPC Platinumky. 4x Playing Card, také hracie, pekné, teraz také zlaté, keď som dobre videl. To sú pekné karty, zberateľské, 6x Blue Border a 18x retro kartička, takže vlastne v každom balíčku bude jedna karta, retro variant. Tak poďme hantiť Dvorského. Moc zvedavý, čo nás tu čaká. Že som si tento produkt neotváral. Nás to čaká na streame v piatok. Budeme otvárať 3 také boxíky. Takže máme tu 18 balíčkov. Mám si to trošku tak bokom. A poďme na to. Prvý balíček prejdeme bez toho, že by som zozadu bral nejaké karty. Uvidíme, koľko tam bude zozadu base kariet, čiže na prvej Keller z Utahu, Yanni Gourde z Tampa Bay, Beliver Washington, máme tu opačnú kartu, alebo naopak vloženú, a to je Ben Kindle za Pittsburgh a jeho spoluhráč Evgeni Malkin. Tá pekná. Ale vzadu máme Nino Niederreiter za Winnipeg. A to je Purple, hneď limit 49. Takže hneď v prvom balíčku prvý limit, 3x by mali byť, 3 limity by mali byť v tomto boxíku a na fialovej 10/49 Nino Niederreiter za Winnipeg. A potom vzadu máme ešte 4 bejsky, Brandon Carlo, Matthias Ekholm, Ondrej Palát a Nick Suzuki. Tak nejak vyzerajú base karty nového OPC. Jedna retro garantovaná na každý balíček. Evgeni Malkin, nezlé meno. A hneď hitík, limit Purple 49. A druhý balíček. Snáď sa mi podarí aspoň jeden Dvorský, ak nie, budem musieť tradovať, nakupovať. Takže Ryan Pulock za Islanders, Alex Vlasic Chicago, Noah Hanifin Vegas, Braden McNabb Vegas, opäť Jonas Johansson Tampa, Simon Edvinsson Detroit, Jake Christiansen Columbus, Jani Niemann Seattle a na retro Leo Carlson a máme Black Border, to je limite 100, ak sa nemýlim.
No hej, dajme hneď Dvorského. A Bajem. A ten už je Rainbow Black. Limit 100. Ak sa nemýlim, tak je vytredovaný do Vancouveru. Ale pekný limit. Hneď v druhom balíčku. Takže druhý hit. Mohol byť Dvorský, nenahneval by som sa. Tento základný set v opiči je tvorený až 600 kartami, čiže držím palce každému, kto sa do toho pustí. Ale je to super na tom to, že sú tu také mená, Niko Mikola, ktoré nikde možno ani nenájdete za celý ročník. Strašne rozsiahly checklist hráčov. Jamie Benn. No a to je jeden inzertík, ktorý som ešte nespomenul. Sú to karty hráči z turnaja Four Nations. Takže Jesper Bratt, Švéd, hrajúci za New Jersey. Na retro máme Ethan Frank. Marky ruky, síce už má asi nejakých 27 rokov alebo koľko, ale tak je to jeho ruky karta, ruky ročník. A na modrej Mario Ferraro. Blue. A tých je 6 garantovaných, ako som spomínal. Čiže bez limitu, ale ich je len 6. A ešte vzadu máme Nikučkina za Colorado. Takže modru si dáme sem. Ich bude 6. A retro kartičky. Tých bude až 18, koľko máme balíčkov. 18 balíčkov, tak snad sa Dvorský nájde. Artur Lehkonen, Jesper Boqvist, Nick Foligno, Brandon Othmann, Patrick Kane, Chris Letang, na marky ruky mám Mark Catcomb, na retro Torrey Krug za St. Louis a opäť Black, tak asi áno, Rory Kerins, stále tam ešte na baseke vzadu, na limite 100. A vzadu ešte Blackwood, Mackenzie Blackwood. Tak máme tretí limit, už takto vybombovaný hneď prvé balíčky. Tak asi na breaku si prvé 3 balíčky dáme dozadu. A vlastne tá je dokonca, Bayern je ešte na Rainbow Black. A tá je len marky ruky Black. Tak 3 hitíky už vonku, 3 limity. Nás tam čaká jedna Red Border a ten väčší hit, to som zvedavý, že čo tam bude. No už máme červenú, garantovanú jednu na boxík. Jonathan Lekkerimäki, Grundstrom za San Jose, Kevin Fiala LA, Brad Howden za Vegas, John Beecher, Boston Bruins, Piotr Kočetkov, Carolina, Rasmus Dahlin, Mikael Granlund, za Fínov, na retro máme Pierre Engvall a na red Braden Point. Takže jedna červená. A retro, malíček. Retro kartička. Pokračujeme ďalej, tých balíčkov je tu habadej. Má Zuccarello, Drake Batterson, Tage Thompson, Mika Zibanejad, Adam Pelech, Shakir Mukhamadullin, Gustav Forsling, na Four Nation Joel Eriksson Ek, hrajúci za Minnesota, Alex Tuch, Buffalo Sabres na retro, druhá, alebo Platinumka Beckett Senecki a to je podľa mňa bomba hit. Akože jasné, že nie je to miliónový hit, ale Senecki hraje veľmi dobre, slušne, akože šlape na Petty Demidovovi, čo sa týka kanadského bodovania a máme ho na Platinumke
To som netušil, že je takto vzadu napísané, že preview, ako to bude vyzerať OPC Platinum. Super meno. Dvorský by sa mi páčil viacej, ale myslím si, že potom nebude problém s niekým vymeniť Senekyho za Dvorského. Checklist. Ako som hovoril, 600 kartový základný set, čiže bude čo škrtať. Malo by nás to čakať viacej checklistov. Seamus Casey, Jack Neighbors, Jacob Middleton, Oli Mata. Na retro máme Jean-Gabriel Pageau za Islanders. A na prvej playing cards, to nás tu budú čakať 4, nachádza Will Smith. Super minuloročný nováčik. Mladí žraloci idú ako pilky. Uvidíme, ako im to pôjde ďalej. Sú len pri nejakých 4. bodovaní. Čiže vyhypovaný chalan. Sherwood, jeho kartičky samozrejme. Ešte si užíme retro. Marcus Foligno, Logan Stanley, Claude Giroux, Shane Pinto, Dylan Genter, Joel Eriksson Ek, tentokrát na bejske, na Four Nation je Brock Nelson a na retro Thomas Harley za Dallas a na druhej modrej Rasmus Ristolainen za Filku. Druhá modrá. Inak, ak bude mať niekto záujem o base karty, niečo sa tam ligoce, kto prvý napíše do komentára, že má záujem, tak ich dostane odo mňa ako darček, keďže tých kariet bude 1 000 000, netreba mi tie basky. Samuel Montebot, Fabian Lysell, Girgensson za Tampu, Brock Nelson, Colorado, David Tomášek, už má koľko, to si asi nebude písať, ale dosť v takom veku sa dostať do NHL, do presilovkovej formácie v Edmontone, to je bomba. Sice už teraz to nie je to, čo bývalo na začiatku sezóny. Brady Shea za Nashville na retro a OPC Premier Troy Terry. Takže ďalší hitík. OPC Premier karta. To sme aj tuto. OPC by mal byť 3. Ako som spomínal, premiérky a platinumky. To sa nie som istý koľko, ale tie premiérky by mali byť až 3. Kde ju dám? Tie retro dám bábok, lebo ich tu bude strašne veľa, na konci si pozrieme. Tak. Čaká nás tu ďalšia modrá. Auston Matthews, Zach Hyman, Vince Dunn, Igor Šiňakov, hrajúci už, ak sa nemýlim, za Tučniakov, noci skóroval, sa mi zdá. Filip Grubauer, Seattle, Chatfield za Carolinu, JT Compher za Detroit. Na marky rúky máme Dalen Duck. Stále tá jedna otočená. Na retro Jason Dickinson a na modrej Morgan Baron. Dalibor sa mi nejak schováva stále. Ani na breaku sa nám moc nechce ukázať. Ale ako som spomínal, piatok nás čakajú 3 takéto boxíky. Takže Conor McDavid. Verím tomu, že nejakého vyťahneme. Josh Manson. Tých nováčikov je tu 1 000 000. Už je to aj Schaefer, ako Seneky, ktoré sme teraz našli. Aj McDonagh. Klasika Demidov. Na retro je Jordan Eberle. A na modrej Oskar Sundqvist. No pár hráčov nám už padlo zo St. Louis, tak
Ale zatiaľ to vyzerá tak, že si môj album nezaplním ani jednou kartou. Chris Tanel, Erik Karlsson, Dalen DeMelo, Matt Rempe za Rangers, Artem Zub, Mike Anderson, Gabe Perreault, Marky Ruky za Rangers. Na retro máme Vincent Trocheck, spoluhráč z New Yorku. A na druhej OPC premiérke sa nachádza Vladimír Tarasenko v drese Detroit Red Wings. Dúfam, že nemysleli garancii väčšieho hitu Marky Ruky Senekyho na OPC Platinum. Limity už 3 máme, čiže to sme si vybombovali na začiatku. Teraz nás čaká druhá playing cards. Kyle Palmieri, Oliver Kapanen, Mikael Rasmussen, Miles Wood, Aaron Ekblad, Viktor Hedman, Ryan Hopkins, na Four Nation je Mikko Rantanen, na retro Cole Caulfield a na playing cards máme Tage Thompson. Pekné sú tieto playing cards. Ešte nás čakajú dve. Prosíme trošku bokom. Necháme takto, aby bolo vidno lepšie karty, ktoré sme si vyťahli. Teraz nás čaká tretia premiérka. Jacob Trouba, Parker Kelly, Josh Anderson, Andrew Copp, Jacob Chichran, Vincent Trocheck, Simon Bennett, na Four Nation Sam Reinhard, na retro máme Josh Manson a na OPC premiér Clayton Keller. Ostávajú 4 balíčky. Nakoniec to bude celkom rýchlovka. 18 balíčkov. Trhneme rýchlo. Celkom. Takže tretia playing cards nás čaká. Brad Marchand, Daniel Miromanov, Nino Niederreiter, na bejske tentokrát. Derek Forbort, Tečo Demko, Ilja Solovjov, Four Nation William Nylander, na retro máme Ryan Strome a na playing cards Rasmus Dahlin. Celkom slušné mená nám pádajú na tejto playing cards. Na boku, ako vidíte, sa primetajú karty, ktoré sú známe z tohto setu. Tá, ktorá tam je, ako teraz 3D Marky Ruky, to je v podstate Kazit. Vkladá sa to 1 na 1728 balíčkov, čiže ak by tam padol Demido alebo Schaefer, alebo taký Leonard z Washingtonu, tak to by bola raketa. Cizikas za Islanders, Mark Stone, Vegas, Bo Horvat, Islanders, Chandler Stephenson, Seattle, spoluhráč Schwartz, Logan Thompson. V noci sme opäť prehrali. A ako som fanúšik Washingtonu, a tá forma je biedna. Four Nation, Anton Lundell. Na retro máme Marky Ruky, Mark Getkomp. A na modrej, už 5. Pavel Minťukov z Anaheim. Predposledný balíček. A nás čaká posledná playing card. Cale Makar, Cam Talbot, Brandon Hagel, Kevin Stenlund, Matt Duchene, Jamie Drysdale, Elvis Merzlikins, na Marky Ruky Zeju Bajem, na retro Elias Lindholm a na posledná playing cards najlepší strelec NHL Alexander Ovečkin. Tak aspoň niečo do albumu, keď už nepadol Dvorský, tak Alex v predposlednom balíčku, super. Čaká nás posledný balíček. Ten väčší hit asi teda mysleli tú platinumku, no. Lebo inakšie aj tá OPC Premier Marky Ruky Limite 100 je slušný hit, ale je to klasika. 3 limity a jeden hit, no. A
a jedna červená na boxík. Brayden Shen, asi tu nebude dvorský, už toto vidím, keďže to je posledný balíček. Braden Montour, Lukáš Dostál, na Formation Brady Tkečak. Čaká nás olympiáda nabombovaná, už sa nemôžem dočkať, to budú skvelé zápasy. Na retro marky ruky Joachim Kemel a na poslednej modrej, a to ak sa nemýlim, je prvá marky ruky a prvá posledná, no poď St. Louis. Číslo 38, no a Rostlún, no nie zlé meno. Takže aspoň jedna modrá marky ruky. A marky ruky retro Kemel. Tak to bol celkom nakoniec rýchly boxík. Hobby boxík, novinky OPC 25-26. Pozrieme si, čo nás tam, alebo čo vás každého čaká, ak si otvoríte tento boxík. Až 18 kartičiek retro variácie. Možné marky ruky, párkrát sa nám podarila marky ruky, tých až 18. Potom 6 krát Blue, jedna sa nám podarila marky ruky, Noah Ostlund, Pavel Minťukov, Oskar Sundqvist, Baron, Ristolainen a Ferraro. Takže mena mohli byť aj lepšie. Na jednej garantovanej červenej strelec Tampy, Braden Point. Takže jedna garantovaná. OPC Premier 3 na boxík. Tak to vyzerá zozadu. Na nich máme Clayton Keller, Tarasenko a Troy Terry. Obľúbené playing cards. Najlepší strelec NHL Alexander Ovečkin, Rasmus Dahlin, majster sveta Tage Thompson a Will Smith. Takže tiež slušné mená. 3 limity, ktoré sú garantované. Ak nájdete čierny black border, tak to sú limity 100. Nám sa podarila dvakrát marky ruky, jedna dokonca Rainbow Black, Zay Bajem a Rory Kerins. Na nižšom limite Purple fialovej Bejska v limite Niederreiter. A teda ten väčší hit OPC Platinum Preview, takto bude vyzerať OPC Platinumky 25-26. Na tie sa teším. A na nej skvelé meno. Myslím si, že Demidov má čo robiť, aby sa udržal v najlepšom bodovaní nováčikov. Tak to je všetko z tohto videa, z tohto boxíku. Ako som spomínal, piatok budeme otvárať 3 boxíky, Pick Your Team. Dúfam, že tam nájdeme Dvorského, lebo môj album ostáva, moje 3 políčka ostávajú prázdne. 1 000 000 kartičiek base, kto má záujem, ako som písal, stačí napísať komentár a base kartičky vám pošlem. A ak by niekto mal záujem o nejaký takýto hit, o tieto hity, ktoré sme našli a má na výmenu Dvorského, tak vám ich rád vymením. To je všetko. Najbližšie nás čaká novinka, by mala byť, ak sa nemýlim, SP Game Used. Jeden boxík, v ktorom je jeden balíček a 9 kariet. Takže počujeme sa približne o týždeň. Majte sa pekne a piatok live na YouTube.